Má viac ako 5000 rokov. Jej pôvod je zahalený rúškom tajomstva. Prvé zmienky sa o nej objavujú v Indii a všetky známe najstaršie textové pramene sú písané v sanskrite, ktorý je starými kultúrami považovaný za boží jazyk. Je to filozofia. Je to detailne prepracovaný systém žitia. Je to ajurvéda. Nečakajte, že vám nadiktuje, čo máte robiť. Ajurvéda len ukazuje, ako by ste mali žiť, aby ste si zachovali zdravie fyzické i psychické a tak mohli naplniť svoje bytie tu na Zemi. Ak si chceme vysvetliť princíp ajurvédy, musíme si povedať, čo je jej základom. Je ním 5 elementov známych na celom svete, z ktorých sa skladá celý vesmír. Sú to slová zo sanskritského jazyka Prithvi, Jala, Teja, Vaya a Akasi. Prithvi znamená zem, Jala znamená voda, Teja je oheň, Vaya je vzduch a Akasi môžeme vnímať ako priestor. Celý vesmír tvorí týchto 5 elementov. A ak hovoríme o ajurvéde, musíme diferencovať rôzne slová ako 3 dosas, 7 datus či 3 malas. Ľudia na celom svete poznajú 3 dosas, čiže 3 princípy dóša, vata, pita a kapha. A ak porovnávame jednotlivé osoby, vždy sa ukáže, ktorá charakteristika z týchto elementov je dominantnejšia pred druhou a ako sa variuje z osoby na osobu, čiže zistíme, aké je konštitúcie, aký druh človeka je. A odpovede na tieto otázky hľadáme vždy pomocou týchto 5 elementov. Vstupná prehliadka u nás pozostáva z 3 častí: vizuálnej, dotykovej a osobnostnej. Všetky 3 sú veľmi dôležité. Pri vizuálnej musíme vidieť, ako osoba vyzerá. Pri dotykovej ide samozrejme o dotyk, čo znie jednoducho, ale je ťažšie to vysvetliť. Vo všeobecnosti ide o vyšetrenie pulzu. Je to naša vlastná metóda na diagnostikovanie problémov, zistenie konštitúcií jednotlivých osôb a nájdenie blokovaných miest v ich tele. A to všetko zistíme pomocou pulzu. A treťou časťou je osobnostné vyšetrenie, kde pomocou dotazníka kladieme klientom otázky ako napríklad, aké problémy mali v minulosti, aj o rodinnej anamnéze, aké lieky užívali. Spýtame sa ich skrátka na všetko veľmi citlivo, s otvorenou mysľou, pretože je niekedy ťažké o sebe úprimne rozprávať a tak sa im snažíme navodiť príjemnú atmosféru. Čiže vďaka týmto 3 vyšetreniam zistíme, akú má klient konštitúciu, ktoré problémy ho trápia a následne rozhodneme o spôsobe liečby. Ako som povedal na začiatku, ajurvéda je veda o živote. Ako si zmeniť svoj životný štýl. Samozrejme, jednou z hlavných procedúr sú masáže. Ale liečebný proces je zložitý systém. Najprv si musíme upraviť životný štýl. Ten začína časovým harmonogramom, kedy sa zobúdzame, kedy si ideme ľahnúť. Taktiež zmenou stravovacích návykov. Zistiť, čo je v našom jedálničku dobré a čo zlé, čo nám spôsobuje problémy. Pri prvom vyšetrení musíme hlavne nájsť, čo zapríčinilo problémy, čo bolo spúšťacím faktorom. With the detoxification, we can treat almost all type of disorders. Pomocou detoxikácie dokážeme liečiť skoro všetky ochorenia. Liečba samozrejme závisí od typu ochorenia, či ide o problémy tráviaceho traktu, rôzne kožné choroby, ako psoriáza, celulitída, postihnutia vnútorných orgánov, alebo migréna, či duševné choroby, tie všetky tu úspešne liečime.
the problem with the sensory organs, or it can depend upon the migraine, sinusitis. Zo svojich skúseností môžem povedať, že väčšina ľudí sem prichádza s fyzickými alebo s psychickými ťažkosťami, ktoré môžu vyústiť do depresie, do celkovej slabosti alebo do rôznych ochorení spojených so stresom. Takémuto človeku bude odporúčaný balíček, v ktorom od nás dostane prostredníctvom rôznych procedúr fyzickú aj psychickú podporu. Napríklad spomeniem púdrovú masáž, olejovú masáž v kombinácii s klasickou parnou saunou. To všetko pomôže klientovi posilniť organizmus a udržať si fyzické zdravie. Procedúry ako napríklad Shirodara alebo Nasyam spolu s prírodnými medikamentmi výborne pomáhajú pri psychologických a psychiatrických ochoreniach. Čiže klientovi odporúčime istý druh programu. Fyzicky aj psychicky ho očistíme a dostane od nás presne takú starostlivosť a pohodlie, aké potrebuje. Dnes na celom svete, nie len v Európe, ale aj v Indii, ľudia preferujú rýchle riešenia. Nemajú trpezlivosť zisťovať, čo je pravou príčinou ich problémov a ako ich natrvalo vyriešiť prirodzenou cestou. Nechcem povedať, že sú hlúpi, ale jednoducho nemajú čas zamýšľať sa nad týmito vecami. Ale to nie je dobré, to je zlý prístup. Ajurvéda im môže pomôcť prirodzene, síce pomaly, ale natrvalo. Lebo keď sa pri liečbe dostaví rýchly výsledok, je samozrejmé, že problémy sa niekde vo vnútri schovajú. Ľudia sa budú cítiť dobre, no ochorenie nebude vyliečené. A ak nastane istá situácia, môže to byť o rok alebo o deň, napríklad, že skonzumujeme nevhodnú stravu, tento skrývajúci problém sa môže znovu objaviť. A vtedy človek pochopí, čo presne znamená prirodzené a trvalé vyliečenie.